Takže čekujte zde Remzi a vítam vás z ďalšieho videa. Dnes to bude Skywars na serveri Cubecraft, bude tu Team Skywars a som tu s Epixom, lenže Epix je momentálne AFK, čo s Epix. Nie, čau. No, čau. Dobre. Presne som aj prišiel. Hej. Tak sme na serveri Cubecraft a zahráme si teda tie Team Skywars. Minulé video ste mohli vidieť, že som s Nofacejom tuto hral Lucky Islands, Lucky Team Skywars, asi myslím, hej. A dnes ideme na mapu Flowers a ideme do týmu 5. OK. Bať. A ešte kit sebe by som si mohol vybrať, pretože nie som žiadny kit. A ja si dám buildera. A ešte som vám chcel povedať, že Epixov kanál budete mať v popisku videa. Reklama. A musíte zdieľať tohoto debila, inak on ma asi zavraždí. Teda zdieľať, komentovať, lajkovať a dať Také blbosti. No proste my sa vám ozveme. z dôvodov. A sme tu traja na mape, ešte je tu s nami nejaký Varezák. Nie, počkaj, vlastne Cubecraft iba pre originálky, tak je tu nejaká originálka. Bez skinu, áno. A bez skillu, áno. Bez skinu. A bez skillu. Čo proste chuj. Počkaj, zahasíme, aby sme neurobili tú chybu, ako ty si predtým urobil vo videách. Čože? No sa môžem dostať aj ku inému, tady auto. Dopi! Momentiček, teraz urobím krásny ja som schodil tak s rukou a holý. OK, takže už znova natáčam. Nie, nechcem, aby ma zabili. Uprdele, pomoc. Lenže ja Počkaj, ten luk si zoberiem. Späť. A ja som zomrel, takže aby som vás takto mohol spektatovať, pán Doj. Lenže ja potrebujem meč, ja nemám meč. Dobre, pán. Nevieš o nejako... Yes, mám meč, aj šípy mám, aj gule. Aj gule. Takže poď rýchle. A môžeš ísť na tamtú stranu, na toho, čo je napravo, za tebou, čo je ten ostrov. Jo. Už tam môžeš ísť, už je tam prázdno. Živá duša tam není a nech to mi teraz píše. Vieš to video, čo som videl o tebe, tak Davo mi napísal super gay video. Ale akože k tomu má pravdu, keď ty si gay. Dory sa k tomu aj priznáva, je gay. Je to gay, je to jeho život, takže... Honza Zelenka je môj kamarát. Je to nový Honza Zelenka. Hej, ja. Ja som ho stretol už, takže... Aj na internetu, aj v reálu som ho stretol, takže pre mňa je to akože kamarát, aj keď je tu teploš. Tak už na ten ostrov, tu nás sa preskáčeš. Spredu. Lebo... Choď tam, preboha, to si spadol? Tak choď už tam. Prečo? Sing Games, to poznám. Tieto prúdy si... Ne! Má tých 20 000 doberateľov, ja ho poznám. Ne. Ja som skoro spadol. Nie. To bolo TNTčko, vieš, ona mi tu buchla. Fuj. Yes.
I say you I know killed. it. You did. Are you cripple? You give me you bobs. Pretlač sa tam! Pretlač sa tam! I love bobs. No damn. Shit. No. Vieš, ako to bolo? Vieš, a prečo hovoríš toto? To, čo ja som neviem ti už. hovoril v posteli. Drž hubu s tým. Áno. Áno, celá by to spieval. Som ti to spieval. A celé. A sebe založím ten svoj kanál, kde budem iba spievať, potrebujem na to obraz. Aj. Ja, Coco Jumbo, je. No a už to pani, už až tak neviem. Tak už môžeš tam ísť, Dory, nikto tam počkej to skontrolovať. Sú tam dvaja chalani, ale jeden chalan a jedno dievča, ale nemajú brnko. To dievča zabijú, ale toho kluka Ale spredu sa môžeš preskákať, ako ja som povedal. To dievča zabijú, ale toho kluka ne. Počkaj, nechod tam, ja sa idem pozrieť, či tam nikto není. Není tam nikto, môžeš ísť. Ty si kripo. Dory, pozor! Robím si srandu. Proste tam choď a vybiel to celé. Teraz vážne, Dory, pozor! Pozor, zase bude to nejaký Safe Games. Robím si piču. Ešte pokračuj, dobrý. Ale nie, ťahám ťa za dyk. Hej, brzdí kámo, jo? Aha, ale už je... Lebo ti urvem zadok. Lebo čo bude? Nemôžem hovoriť ani o svojom vlastnom dyku. Že dobre, budem hovoriť o svojom dyku. Počkaj, vlastne to je česta. Nie, až taký prstý nesom. Ako... No, fucking Everin. Skontroluj ten ostrov, či tam niekto je. Idem si to pozrieť, počkaj. Nie je tam nikto, je tam vybielané. A hovor mi Ramsey. Pretože ono to je asi ten ostrov, kde si asi bol. Nie, to nie je ten ostrov, môžeš ísť, kľudne, choď. Pozor, Ramsey. Ale nie. Jo. Toho prvého som si vypol celý Minecraft. No teraz nemám vole, teraz som skoro spadol. Akože toto hra je za mňa. O bogu. Ja najväčší fail urobil Epix. Vypol si celý Minecraft. On chcel dať SC options, ale dal ako najväčší pán X. A N, a potom zase X a potom Ramsey .com. is .com. bitch. Ramsey bitches. Čo som? Nie. Keď som začal, tak to zatočím. Vieš čo, jebná to nechcem natáčanie. Ale. Nie, ty nie si rebel, iba on je rebel. Ale no. Áno, počujem Som to rebel bol aj ako naši steak. priatelia. Ťa počujú. A teraz ma počuješ? Aj naši chlapci, aj naše dievčatka. Aha, takže zdravím všetkých priateľov. Hua! Double.
Akože jeden u nás v škole použil na učiteľku slovo, že Jumbo. A my sme sa začali smieť jak hovada. Jumbo. On sa povedal pani učiteľka a on počul Koko Jumbo. A on náhodou povedal Jumbo. Tak môže, prečo by nemohol? Pani Jumbo. Ale akože môže sa volať niekto pán Jumbo. Neviem už. Áno, ja som kid. Ramsey je kid. Vedeli ste o tom? What? Ramsey, to si nevieš ani vlasy svoje. Ale nič! No to ten... Ty kokos. Aha. Ja, koko Jumbo, ja, Ty máš smiech jak nejaký somár. Hello guys, OK, my friend, let's do čo keby sme sa radšej transformovali do našej angličtiny? Sme si raz povedali, že natočíme video v angličtine. OK. So, Ramsey, go to English speak, and this is Sparta! let's play. It's fucking let's play, motherfucker. No, fuck this shit. Okay, let's go. You go clean to double to no do piči mi angličtina. Počkaj, som si nemyslel. Ticho. Teraz tam dám nejaký efekt, že... You go to... Four house later. Piči, proste choď do inej planéty a... Proste. Aha. Dobrý efekt. To mi pošle, ja som to hľadal. Je to dosť dobrý efekt náhodou. Moment, my sme tu už iba... Jo. My sme tu už iba ja a on. To je on. Alebo on. Ak je to on, tak ho musím i hneď zavraždiť. Ak on. Alebo ona. Ona je on proste. Ja sebe zatiaľ pracujem tu na nová skine pre jedného kamaráta, skin si objednal, keby ste chceli, shop je v popise. Jak po mne Tak ešte týchto trošku moje logo. Hotovo, máme hotový skin. Ja by som tebe urobil aj skin, ale for money. Takže takové video, spravili hovor, myslím, že na to nic nevadí. Točili sme už 13 minút na niečo, takže je to dosť veľa. Za nami je ohňostroj, tak sa s vami chcem rozlúčiť a čakabelo. Čakabelo.